Všetkých veľmi pekne vítame, ktorí nás sledujú na otvorení výstavy autora Roberta Bielika, ktorú pripravila pre nás kurátorka Alexandra Tamášová. Výstava má názov Láska a viac vám samozrejme približí kurátorka, aby som vás len takto veľmi pekne privítala a dúfam, že sa vidíme posledný krát touto online cestou. V pondelok otvárame galériu, takže akurát to pekne vyšlo, že si budete môcť prísť. Ďakujem. Tak ja tiež srdečne zdravím všetkých, ktorí nás sledujú. Ďakujem, že ste si nás zapli. Toto výstavu s jedným z mojich obľúbenejších súčasných maliarov, ktorý je súčasne aj najtvrdohlavejší a od začiatku svojej umeleckej dráhy bez ohľadu na meniace sa módne trendy sa venuje svojmu preferovanému štýlu malby, ktorým je v podstate fotorealizmus s využitím staromajstrovských techník. Táto výstava predstavuje výber z najnovšej tvorby prevažne a nazvali sme ju Láska podľa rovnomennej série malieb, ktoré si teda budete môcť prísť pozrieť už čoskoro. Neviem, či na ne môžeme aj možno zamieriť obraz. Tie malby sú inštalované v tejto prvej miestnosti a sú na nich páriace sa zvieratá, ako vidíte. Takže zhodou okolností a úplne neplánovane, čo som si uvedomila asi až včera, sme vlastne v téme aj v súvislosti s aktuálnou ročnou dobou, pretože jar je lásky čas. A teda teraz možno odovzdám slovo Robertovi, no, aby som nerozprávala príliš dlho. Tak ďakujem za tieto povzbudivé slova, aj za to, že môžem tu vystavovať galérii, že ma oslovili. No, dúfam, že akože, keď niekto príde, tak sa mi aspoň niečo z toho, čo som namaloval, bude páčiť. Je ťažko hovoriť konkrétnym obrazom. Keď Alexander hovoril o tejto téme, no, tak zvieratka mám rád. Asi aj sex som mal rád. Také, že konkrétne, povedzme, že v Chorvátsku chodím malovať vždycky cez leto, ako presuniem ateliér a moja obľúbená krčma je taká maličká ostrovná krčma, ktorá je tak malá bezvýznamná, že nemám meno, tak som sú púbrhal lastovičia, pretože sú tam dve lastovičie hniezda a tie lastovičky tak akože lietajú okolo a robia tam taký akože zaujímavý kolorit. No a často deň som tam na káve, často pozorujem tie lastovičky. A potom si klikol Wikipédiu, lebo človek o lastovičke dokopy nič nevie, hoci mám na pozerané, že a dozvedal som sa také zaujímavé veci, napríklad, že lastovička, naše lastovičky zrejme aj teda tie chorvátske, lebo to je rozhľadný pod Bratislavou nejakú 500 km. Zimu v Kongu a letia sem asi 5 týždňov, to je 9000 km. A tú obrovskú priestorovú aj časovú veľkosť lastovička trikrát si robí odpočinok, pretože ona dokáže spať aj počas letu. Má aktivované je mozgové centrum orientačné a to, ktoré zodpovedá za koordináciu pohybov. Čiže to sa mi vidí zaujímavšie ako čokoľvek povedať o predpitujem umení. No, ja by som si ešte možno zobrala slovo, lebo teda hoci výstava v podstate prezentuje najnovšiu tvorbu, tak ja som si predsa len dovolila tú tvorbu trošku usporiadať do akejsi kurátorskej koncepcie a tá je asi taká, že v tejto prvej miestnosti je tá láska prítomná v zmysle erotickej lásky, teda je to láska taká tá pozemská, ktorá je charakterizovaná neodolateľnou túžbou po milovanom objekte alebo milovanej bytosti. Je to láska, ktorá je to mocná sila, ktorá teda ovláda ženie ľudí, zvieratá, vôbec všetko živé.
a je vlastne nevyhnutnou podmienkou plodenia, množenia a rozvíjania života. A keby som to mala prirovnať teda k ročnému obdobiu, tak je to tá aktuálna jar. Okrem zvieratiek je tu aj väčšia malba Ježiška so zvieratkami na Tatranskej magistrále. A ak sa presunieme do druhej miestnosti, tak u nás sa tá atmosféra zmení z tej radostnej, z toho detstva, toho sexu zvieracieho a tej jary a optimizmu. Zrazu prídeme do prostredia, kde vidíme posmrtné portréty filozofa Wittgensteina, kde na malbách okrem smrti je znázornená zima, teda tým ročným obdobím by bola zima, tú atmosféru by som opísala ako ticho, smrť, pokoj, sever, proste také úplne iné kvality, ale myslím si, že tá láska je prítomná aj tu, pretože táto miestnosť akoby tými malbami evokovala priestor, ktorý je poza dualitu, poza tú pozemskosť. Takže už nie sme v priestore tej erotickej lásky, ale sme v priestore tzv. Bezpodmienečnej lásky, ktorá sa spája s prekročením duality, ktorá vlastne je emóciou alebo kvalitou, ktorá prichádza vtedy, keď už nerozlišujeme, keď už neposudzujeme a nerozlišujeme veci na pekné a odpudivé, dobré a zlé, keď nerobíme rozdiel medzi životom a smrťou a medzi ja a ty, nie je tam už tá túžba ani utrpenie tej pozemskej lásky, pretože si uvedomujeme, že všetci sme jedno, všetci sme jednota. Takže toľko asi za mňa. Ďakujem ešte raz, neviem, či máte nejaký zaužívaný... Ja by som možno dala takú poslednú otázku zase s tými vokmi, ovcami. Prečo sa tam vlastne opakuje táto... Oce sú alúzia na proroka Izajaša. Neviem si ani číslo veršu, ani číslo kapitoly, ale Izajaš tam metaforicky akoby vyjadruje nebeské kráľovstvo slovami, že oca bude nažívať s veľkou mlého s kozlaťom a tak. No. Jedna rovina, druhá rovina je, že Mám v sebe celý život rozpory, sily, ktoré sú akoby protipolné a byl sa v osadku tých konfliktov, zažívam to, čomu sa hovorí bolesť alebo teatrálne utrpenie. A čím som starší, tým možno viac viem, ako verím, že tá bolesť sa dá osadiť len tým, keď sa do sebe stáva harmonie, to znamená, keď tie dve protipolné zložky presiahnu vzájomne súperiť. Tá myšlenka je stará, Erasmus Rotterdamský, jednota protikladov. Samozrejme, on to predal od ďalších ľudí, od Erasma to predal Hegel, posadí na tom celú dialektiku, od neho Feuerbach, od neho Marx. Zajednúma sa to je akože boj protikladov, pretože dialektický materiál dneska sa chcel zaobísť späte bez tej vertikálne roviny. Ale v zásade princíp je rovnaký, že tak ako Marx dialektickou materiou sme to chápali ako ten bol protiklad ako hlavnú sílu vývoja, tak u Erasma alebo v tej spirituálnej rovine to je spôsob, ako sa vyhnúť raz a navždy bolesti. Myslím, že veľmi postačujúca odpoveď. Dobre, tak by sme teda práve to, že výstava je otvorená a v pondelok sa na vás budeme tešiť.
samozrejme so všetkým poriadkom, ako sú nariadenia. A ďakujem teda, že túto výstavu zrealizovala aj autorovi. A ja ďakujem. Bielikovi a tešíme sa na vás. Dovidenia. Dovidenia.